Dve riaditeľky dnes krásne ceny odovzdávať jedna po druhej. Jedna riaditeľka je riaditeľka materskej škôlky z Doložka, to dovolím. A druhá pani riaditeľka je riaditeľka multifunkčného centra pre deti a mládež. Tak, na treťom mieste sa umiestnila s časom 1 minúta 20 sekúnd Tamia Lacko, tretie miesto. A už sa nám vezie do slova. Takže Tamia, tretie miesto, gratulujem, medailu odovzdáva pani riaditeľka Silvia Štrámová a cenu budú odovzdávať pani riaditeľka Mária Demková. Gratulujeme výherky. Na druhom mieste sa umiestnila s časom 52 sekúnd Nela Kočiš, druhé miesto. Nelka Kočiš, šport, druhé miesto, gratulujeme. Tam to boli veľmi tesné, pretože síce na sekundy je to rovnaké, ale sú to ešte milisekundy a mikrosekundy a tie už rovnaké neboli. Ceny opäť odovzdáva pani riaditeľka Silvia Štrámová a pani riaditeľka Mária Demková. No a na prvom mieste veľký aplauz pre pretekárku so štartovým číslom 67. Jej čas je 52 sekúnd a nie je to nik iný ako Emma Koňová. Veľký potlesk pre Emu, gratulujeme. Kde ja? Nemáme Emu. Snadnejšia na obed. Už 4 minúty meška, tak si sa ponávala. Emma Koňová, kde si? Emma, prvé miesto ťa čaká, poď. Nevadí. Máme niekoho, kto prevezme? Nie je tu niekto, kto za ňu prevezme cenu? Nejaký sused. Susedka, poštár. Dobre, škôlke sa vyzvínu. Takže cenu odovzdáme dodatočne. Dievčence, gratulujeme. Tedla Feldrčak. A my sa presunieme na ďalšiu kategóriu. A to budú kategória cyklisti 2022-2023, takže chlapci. Na treťom mieste sa umiestnil s časom 1 minúta 36 sekúnd Oliver Lavrenčík, tretie miesto. Oliverovi gratulujeme. Cenu odovzdáva pani riaditeľka Silvia Štrámová a pani riaditeľka Mária Demková. No, poďme rýchlo na druhé miesto, pretože na druhom mieste časom 1 minúta 10 sekúnd sa umiestnil Michal Petro, druhé miesto. Ruško, super, takže máme tu aj umiestnenie na druhom mieste, ktorý nie je ako Michal Petro. Pani riaditeľka odovzdajú medailu, ale asi nie. Ale príroda, krásna príroda, no to sa už páči, či ani nie, nevadí. Dobre, takže Michal Petro, druhé miesto, no a na prvom mieste veľký potlesk, veľký aplauz, pretože časom, s časom do 42 sekúnd sa neumiestnil nik iný ako 69. Kde je ten náš malý? ktorý portugalkovali s každým. No, gratulujeme, prvé miesto. Chlapci, úžasné výsledky, gratulujeme. Postavte sa na pódium, aby sme mohli pekné fotky spraviť. No a Noel, samozrejme, ty neodchádzaj. A síce z pódia môžeš, ale ešte nepoď ďaleko, len čo na teba čaká ešte jedno prekvapenie. Takže toto sú prví traja v kategórii cyklisti 2022-2023. Oliver Lavrenčík, Michal Petro a Noel Kosaj. Gratulujeme, chlapci, úsmeví. A my sa posunieme k ďalšiu kategóriu. Dobre, môžete ísť. Poheň zo stupienka, lebo idú dámy. Konkrétne 4-5-ročné dievčence, ročníky 20 až 21. Na treťom mieste sa umiestnila s časom 2 minúty 22 sekúnd Julia Gregová, tretie miesto. Poďujúka na pódium, trojka, tretie miesto, pohľadky, také pekné jazdierko tam je aj s kajakárom. Takže Julka Gregová, tretie miesto, cenu zdajú pani riaditeľka Silvia Štrámová a Mária Demková. Na druhom mieste sa umiestnila s časom 2 minúty a 20 sekúnd Olivia Vasilová, druhé miesto. Gratulujeme. Mamka, pekné fotky potom. Ceny odovzdáva pani riaditeľka Silvia Štrámová a Mária Demková.
No a teraz to príde, pretože na prvom mieste s časom 2 minúty a 17 sekúnd sa neumiestnil nik iný ako zo štartovým číslom 8 Diana Záhorská. Diana Záhorská, veľký potlesk, prvé miesto. Gratulujeme. A máme tu 3 dámy, ešte raz prečítam ich mená. Julia, Olivia a Bianka. Gratulujem. Boli ste šikovné, úžasné, blahoželám. Užite si dílu. Ešte veľké úsmevy. Všetky deti zo Stonožky. Gratulujeme všetkým deťom zo škôlky Stonožka. No a ak máme pekné fotky porobené, my sa posunieme ďalej, pretože chlapci už netrpezlivo čakajú konkrétne 4 až 5 roční pešáci ročníky na 20 až 21. A začneme hreť hneď s tretím miestom s časom rovné 2 minúty sa umiestnil Juraj Sakáč. Poď pekne na tretie miesto. Cenu odovzdáva teraz medailu za pani riaditeľka Silva Štrámová a cenu pani riaditeľka Mária Denková. Na druhom mieste sa umiestnil s časom 1 minúta 58 sekúnd Daniel Milický. Daniel Milický, do miesto, gratulujeme. No a dnes v tejto kategórii bol najlepší. Síce časy majú na sekundy rovnaké, ale opäť na milisekundy to nie je rovnaké. A stál sa ním so štartovým číslom 60 Bence Veri, prvé miesto. Gratulujeme chlapci, úžasné výsledky. Ceny vám rozdávajú pani riaditeľky Silvia Štrámová, multifunkčné centrum pre deti mládež a Mária Denková, materská škola Stonožka. Chlapci, gratulujem, široké úsmevy, aby mali pekné fotky, dopredu sa uspievate na fotografky. Jurko, sem! Dopredu sa uspievate. Gratulujem, šráci, pekný výkon, dúfam, že ste si to užili. No a my postupujeme k ďalšej, ku kráľovskej kategórii do dnešného dňa, a to je duatlon, konkrétne dievčence 6 až 7 ročné, ročníky narodenia 2018 a 2019. No a na treťom mieste sa nám s časom 5 minút a 3 sekundy umiestnila Zoe Štarková. Zoe Štarková, tak je miesto. Veľký potlesk pre Zoe. Ceny rozdávajú pani riaditeľka Silvia Štrámová a pani riaditeľka Mária Denková. Na druhom mieste sa umiestnila s časom 4 minúty a 56 sekúnd so štartovým číslom 9 Sára Číková. Sára Číková, druhé miesto. Gratulujeme, veľký potlesk pre Sáru. No a dnes vyhrkynou v tejto kategórii s časom 4 minúty a 45 sekúnd sa nestal nik iný ako so štartovým číslom 30 Tamara Kočišová. Tamara Kočišová, gratulujeme, prvé miesto. To treba upraviť, fotky to sú pekné. Takže ešte raz opakujem, tretie miesto Zoe Štárková, druhé miesto Sára Číková a prvé miesto Tamara Kočiš. Ceny odovzdávajú pani riaditeľka Silvia Štrámová, multifunkčné centrum pre deti a mládež a pani riaditeľka Mária Denková za materskú škôlku Stonožka. Dievčate, gratulujeme, široké úsmevy, veľký potlesk, aby sme pekné fotky a nám ostáva posledná kategória a to sú chlapci. Duatlon 6 až 7 ročník narodenia 2018 a 2019. No a tu na treťom mieste sa umiestnil s časom 5 minút a 4 sekundy so štartným číslom 68 Patrik Komora. Patrik Komora, tretie miesto. Na druhom mieste sa umiestnil s časom 4 minúty a 55 sekúnd so štartovým číslom 52 Peter Sikora. Peter Sikora, druhé miesto. Peter Sikora, druhé miesto, super kusy. Aj si zabudol, čo? Už tu nachystám. Gratulujem, chlapci. No a dnes v tejto kategórii bol najlepší s časom 4 minúty a 23 sekúnd. So štartovým číslom 28 Aron Goldír, prvé miesto. Gratulujeme.
veľký potlesk pre chlapcov. Ja len zopakujem, tretie miesto Patrik Komora, druhé miesto Peter Sikora a prvé miesto Aaron Goldier. Ceny odozdávali pani riaditeľka za multifunkčné centrum pre deti a mládež Silvia Štárková a pani riaditeľka za materskú škôlku Konvočka Mária Demková. A my tu máme ešte jednu špeciálnu cenu, keď spravíme fotky, alebo chceme najprv dospelých. Takže ideme vyhodnotiť najprv dospelých a začneme samozrejme dámami. Tak, špeciálny pretek dnešného dňa pre dospelých sa odohral po ukončení. A na treťom mieste sa umiestnila dáma s menom Henrieta Košišová. Gratulujeme Henrieta Košišová za tretie miesto. Na druhom mieste sa umiestnila takisto s úžasným výkonom Janka Halecká. Gratulujeme. No a na prvom mieste obrovský aplauz pre Anitu Filkorn. Anita Filkorn, gratulujeme dámu. Takže zopakujem, Henrieta, Janka a Anita, toto sú dnes najrýchlejšie dámy v kostárskej kategórii. Pozor na bičlek, než sa zraníte. Tak, pekne fotky podobne, široké úsmevy. Ceny odozdávali pani riaditeľky Silvia Štárková a Mária Demková. Boli ste úžasné ženy. Ďakujeme. Ako stále. No a poďme na chlapcov. Na treťom mieste sa umiestnil nikdy ako Zoltán Lang. Zolika, poď na tretie miesto. Trošku som sklamaný z teba, ale to už stárneš a vám. Nemám za čo, žiť a potešiť. Na druhom mieste sa neumiestnil nikdy ako Julius Kočíš. Veľký potlesk pre Juliusa Kočíša. Gratulujeme. A dnes v tejto kategórii absolútne najlepší medzi chlapmi Peter Sikora. Peter Sikora, prvé miesto. Gratulujeme. Cenu dozdávali pani riaditeľky Silvia Štrámová a Mária Demková, alebo len Silvia Štrámová. Ďakujeme pani riaditeľke z multifunkčného centra pre deti a mládež. Chlapci, boli ste úžasní, no dievčatá sú úžasné, chlapci sú úžasní. Boli ste úžasní. Ďakujem pani riaditeľke. Veľký potlesk, veľká gratulácia a ďakujeme, pekne sa ste si to užili. No a nás čaká ešte jedna špeciálna cena, to hovorí. A tá špeciálna cena nie je pre nikoho iného, ako pre Fešiho zo 69-kou, to je štátne číslo, aby to bolo jednoznačné. A tento štát Peťar pretekal pomaly v každom štáte. A nie je nikdy ako Noel Kocaj, pretože dostávaš cenu pani riaditeľky veľký pohár. A ja veľký pomôž, tak sa to má ukazovať. Najlepšia informácia. Budúci týždeň 31. budeme takisto robiť prekážkový beh v Mokranciach na Deň detí, takže kto má chuť, príďte sa zabaviť do Mokraniec, bude tam prekážkový beh, čiže parastolympia pre deti do 16 rokov, takže deti od 0 do 16 rokov. No a ešte obrovská vďaka celému organizáciánu týmu, všetkým, ktorí sa zúčastnili a špeciálne obrovská vďaka rodičom, ktorí prišli s deťmi nielen športovať, ale aj pomohli pri organizovaní dnešného podujatia. Rádio za vám svojom Moralovi. Chcel by som sa poďakovať. Mondják köszi, mondják köszi. Povedz, köszönöm szépen. Mondják köszi.